píšeš tak ako básnik, že si sa do mňa práve trochu zbláznil. Roztrátiť nápad tajne dáš. Na jeden môj úsmev podáš Čo robíte? Vypusťte! Chápeš, že... No, dobre, musím končiť. A čo to tu máme? Predsa nový prípad. O, to moje. Zdravím, kolega. Zdravím. Čo tu máme? Ďalší prípad, zase takto ukradol prípustky. Čo, ideš pozrieť miesto činu? Hej, vieš čo, akurát sa tam chystám. Ideš so mnou? Ja nepôjdem, mám tu ešte nejakú byrokraciu. Chod sám a dávaj si pozor, nech nedopadne, že ja v Košicách. To nič, ja idem už. Veľa šťastia. Díky. Vidíme sa. Čau. Kavička. No, ďakujem. Kolegynka, máme akože ďalší prípad a chcel by som vás pozvať so mnou na výjazd. Dobre, príjmam. No, môžeme ísť. Obleče sa teplo, vonku je zima. Ideme. No, ako môžeme vidieť, tak práve pachatelia presne vedeli, že čo majú robiť, čo robia. Vedeli, kde to je a kedy to bude prázdno. Takže Vargová, kriminálne oddelenie. Týmko a kolegynka Bernatová, teší ma. Teším. Máme aj nejaké špeciálne dôkazy. Všetko už majú v rukách kolegovia, tak neviem, možno tu nájdeme ešte nejaké otlačky prstov, ale to chvíľu potrvá. Ďakujem za všetky potrebné informácie. Vidíme sa ešte. Tešilo ma. Dovidenia. Dovidenia. Myslím si, že ide o organizovanú skupinu. Nejaká prípustková mafia? Počúvam. Ideme tam. Čau. Mám tu podozrivý. A čo na to? Ako to vyzerá? Za 2 týždne máme čo robiť. Do pekla! Sa na to pozrieme. Prečo si ukradla tej prepustky? Ja nekradnem. Koho klameš? Teba Sa ťa nie? pýtam, koho klameš, som ti povedal, kto ukradol prepustky, si mi nepovedala. Teraz tu si vymýšľaš, som na iný. Ale tak ja do tej školy sa neukážem, ty vidíš ma prvýkrát. Jak prvýkrát? Ja stále mám mononukleózu. To si tu vymýšľaš akože. To... Ja? To teraz povieš, že si... Ty vole... Vieš čo? Zrob mi kávu. My tu máme kávu. Prestaň! Ja? Choď preč! Choď preč!
ďalší. Choď preč. Choď preč. Choď preč. Dobre. Čo tu máme ďalej? Jaké čauko? Odkedy si týkame? Teraz. Patríš medzi hlavných podozrivých a sadni si normálne. Kde je káva? Káva, šéfe. Ďakujem. No. No hovor dačo, ne? Nemáš nič na robote, len ma vypočúvať, ty starec. Priznaj sa. Dobre, bola som to ja. Ja som to vedel. Mám dôkazy. Ďalší. Vaše meno? Dátum narodenia? Miesto trvalého bydliska? Čo ste robili 24.10.? Ako... ja už na to fakt nemám. Vieš čo? To s nimi pozor. Čo ste robili 24.10.? A čo? No, z tej poslane som nakoniec vyťahol, že ide o nejaký zoznam, ktorý bol odsudzený a majú v tom prsty nejakí mafiáni. Mafiáni, ne? Trošku sa to zamotáva. 4 5 8 Spokojne. Ešte. Počúvam. Čo sa deje? Fú, veď, ak to tu bol. Prosím. Našli sme ich, zistili sme. Toto bol. Pán Týmko, ale to je výborná správa. Gratulujem. Páči sa. Ďakujeme. Bozula! Adam Bozula! Ale nikomu to nehovor. Práve stojíme pred budovou úradu a čakáme na podozrivého skradnutia priepustok. Práve ide, poďme za ním, niečo. Čo to je? Čo je? Haló! Čo je? Nenechajte mňa! Čo robíš? Tu máš mandarinku, treba zbierať vitamíny. Ďakujem, že dbáš na moje zdravie. No, za čo? Čo je? Čo je?
leďar sobarovo, aj leďara korama, leďar sobarovo, aj leďara korama, ešte si rakemu, Efraimku poradám, ešte si rakemu, Efraimku poradám, leďar sobarovo, aj leďara korama, leďar sobarovo, aj leďara korama, ešte si ja k nemu, Efraimku poradám, ešte si ja k nemu. Takto sme sa vôbec nedohodli. Takto to nemalo dopadnúť. Kľud. Čo kľud? Jaké kľud? Čo si zrobil? Vôbec sme sa tak nedohodli. Chápeš? Nemal si skončiť na zozname. Keď to padne, práca vykonaná tak, jak si chcel. Zoznam neexistuje. Kamarát ma poslúchal, trebalo to vybaviť. Nemal si skončiť na zozname. Zoznam už neexistuje. Nemal si skončiť na zozname! Čo? Jakom zozname? Jaký zoznam? Všetci začínajú od začiatku, začnem od konca. Predstav si ma, ako vracám čas, tak od sa predstav si ma, ako utekám z miestnosti plnej. Teraz ma nechaj, pracujem. Pán Bozula je nekomunikatívny. Áno. Dúfam, že toto bude zaberov v tých skrytých. Posledné slová boli ako to dobre horí, predtým iba iskra zapalovač. Na back rolling, rolling, rolling. Nemôžem byť klípe. Sorry. Byť strich baba rodí. Život je jak slovenský film.
taký, aký ešte nikto nenatočil. Možno trochu sci-fi, ako bol na konci kurva hoši. Náš život je jak slovenský film. Film, s ktorom nehráme, sme real. Film, s ktorom nehráme, sme real. A film, s ktorom nehráme, sme real. Možno bol na konci hoši. Škola, ktorej učebňa je v bývalom Zelovoci. V ktorom sme mladí a fakujeme stres. Čo znamená dospieť a to nevieš. V ktorom sa bavíme, ruka hore bez. Čo znamená dospieť, menej smiať sa, viac jesť. Ja nepôjdem, mám tu ešte dajakú byrokrajby. Musí odísť, chlap musí robiť to, čo má. Keď zavrie oči, vlastný scenár v hlave ho má. Tu máš mandarinku. Aby som zbieral vitamíny. Dobrý deň, ale Bobby, vy sme Dobrý. Dovidenia. Toto je príbeh o chudobe, príbeh o kráľu. Zdravím všetkých ľudí, ktorí stoja tento rok pri nás. Tvoj tatko rekord, podzem, gang, bang, bang, slang. Tento film sa točí ďalej, pokračovanie na budúce. A pamätaj, nikto z nás není fán, nikto není zad. Iba Boh, chápeš?